Premiérom nesmie byť tunelár. Tak aj takéto veci odkazovala opozícia vláde. Naopak, vláda odkázala pravici, že bohatla, keď bola pri moci. Odvolávanie premiéra a celej vlády. Toľko teda opozícia, vláda ku kauze kúpy alebo prevodu časti plynárni. No a o tomto všetkom sa pobavíme s predsedom vlády Robertom Ficom. Dobrý deň, pán premiér, vítajte u nás. Ďakujem za pozvanie, dobrý deň. Na úvod len technicky a stručne odvoláte ministra Malatinského, pán premiér? Nemám prečo. No tak za to, že nevie celú tú kauzu komunikovať, vy musíte za neho chodiť do médií, dávať stanoviska. To je teraz nepodstatná vec. Podstatná vec je, že tu vzniká jeden obrovský súboj, ktorý musíme zviesť s pravicou ohľadne cien plynu pre domácnosť. Pravica navrhuje zvyšovať ceny pre domácnosť, my hovoríme udržať za každú cenu, lebo ľudia si nedovolia teraz platiť viacej vzhľadom na situáciu, ktorá je. Toto je podstata celého problému. Pán premiér, platí v tejto chvíli teda tá rovnica, že máme pod kontrolou ceny plynu, či už cez regulátora, alebo teda cez materskú spoločnosť SPP, ale na druhej strane sme sa mohli deliť o dlhy so súkromníkom a takto ich musíme platiť sami? Nesúhlasím s touto rovnicou, ktorú ste postavili, pretože pokiaľ ide o dlh, ten sa dal presne na polovicu. My sme dobrovoľne a po pomerne ťažkom súboji sa dostali ku kontrole matky SPP, ktorá máme dnes 100%. Tak, ako sme to urobili v minulosti pri Transpetrole, my naprávame chyby, ktoré spôsobila pravicová vláda pri privatizáciách. Čo to dnes znamená? Znamená to, že nebudú domácnosti vystavené tlaku od zahraničných investorov, aby sa neustále zvyšovali ceny plynu pre domácnosť. Jeden príklad za všetky. Počas našej prvej vlády napríklad nemeckí a francúzski vlastníci SPP navrhovali zvýšenie ceny plynu o 19%, lebo tvrdili, že len vtedy nebude strata na predaji plynu pre domácnosti. Viete si predstaviť, že sme dnes zvýšili plyn pre domácnosti o 20%, o 1/5 pri ľuďoch, ktorí zarábajú 300, 400, 500 eur? Áno, nemyslíte, ale toto je sociálna politika mojej vlády a my sme povedali, my to budeme riešiť. Získali sme kontrolu nad matkou. Matka je hlavný kontraktor, teda my dnes rokujeme o korekciách s ruskou stranou, predpokladám, že do 2-3 mesiacov budú výsledky týchto korekcií. Ďalej máme v rukách podávanie cenových návrhov, plyn sa nebude zvyšovať, nebudeme navrhovať zvyšovanie plynu pre domácnosti v roku 2014. Toto sú najpodstatnejšie veci. Pán premiér, ale vy uznávate, predsa aj minister Malatinský to uznal, že ten plyn sa predáva zo stratou domácnosti a že ho musí štát dotovať. Vždy to tak bolo. No, vždy to tak bolo. Inak k tomu prevodu, veď preberáme aj 59 miliónový dlh, čiže celkom zadarmo to nie. No tak ten dlh ide predsa na nás. Preberáme aj 170 miliónov eur rezervný plyn, ktorý sme celý predali, čiže pozor, to má svoje obrovské výhody. V poriadku máte jednorázové, povedzme zásoby peňazí, tak povediac, ale fakt je ten, že za minulý rok na týchto veciach bola strata okolo 70 miliónov eur. Pán premiér, otázka, dovolte tú otázku. Čiže tá otázka by mohla znieť takto, že odkiaľ vlastne štát bude v budúcnosti financovať stratu, ktorú teda vy ako vláda, to je vaše rozhodnutie, iná vláda môže mať inú politiku. Vaša vláda má takú politiku, že chce pomáhať ľuďom aj cez ceny plynu a teda ich dotovať. A tu je tá otázka, z čoho bude vláda dotovať ceny plynu, ak SPP Matka je schopná za rok vyrobiť stratu na doplácaní okolo 70 miliónov eur. Pán redaktor, keď sa predáva plyn pre domácnosti, tak to je regulovaná cena cez úrad pre reguláciu. Vždy bol predaj plynu pre domácnosti stratový. Nehovoríme o tom, že to je dnes alebo včera. Nie. Bavíme sa o tom, že tá situácia tu je, samozrejme. Takto to bolo stále. Takto jednoducho to je. My sme povedali, že nemôžeme pripustiť zvýšenie cien plynu, lebo to by okamžite navrhoval investor, ktorý vstúpil do SPP po tom, čo Nemci a Francúzi predali svoj podiel. My máme viaceré možnosti. Poprvé, vykryjeme to z rezervného plynu, čo máme k dispozícii. To je tých 170 miliónov. Napríklad. Tie môžete minúť za 2 roky. To nie je pravda, to je najviac rokov, ale čo je najpodstatnejšie, my dnes rokujeme o korekciách, lebo konečne je štát, Slovenská republika partnerom Ruska, pokiaľ ide o dodávky plynu na Slovensko, aj rôznych ustanovení z dohody. Čiže my teraz rokujeme o korekciách. Ale to je naše suverénne rozhodnutie. Jednoducho, my nájdeme riešenie, ale na konci dňa SPP Matka tak či tak bude mať veľmi vysoký konsolidovaný hospodársky výsledok, pretože Matka ako taká na seba naberá všetky dividendy, ktoré prichádzajú z SPP za 51%, ktoré v SPP máme.
že máme Eustream, máme distribúciu, práve na to sa pýtam, ale toto je tá téma, viete. Ja viem, ale to je tá téma, o ktorej sa môžeme rozprávať zo všetkých možných hľadísk. Prepáčte, dovolte mi to. Len práve tam je tá vec, že či sú to dividendy, viete, či je to predaj nejakého telekomu, alebo to pletiem samozrejme iné veci dohromady, ale stále sú to naše peniaze. Stále je to balík, nie vlády, nie opozície, proste tohto štátu a občanov, ktorí tu žijú. Prečo ste túto otázku nepostavili? To je zaujímavé, že... Nie. Ja som tú otázku staviam vždy, keď sa s niekým rozprávam. Preto sa vás to pýtam teraz tu. To znamená, že budeme musieť, či už dividend alebo z niečoho iného, tie peniaze proste doplácať. Je toto vaša politika? Tak toto je 20 rokov už. Áno, tak to je to 20 rokov. Sa práve preto čudujem, že nikto nie je ochotný to povedať na rovinu. Áno, dotujeme ceny plynu, musíme zobrať odtiaľ, viete, lebo sú tu učitelia, ktorí by vám mohli povedať, ak máte 100 miliónov na dividendách, prečo ich nedáte do školy? To nie je pravda, pretože žiadne peniaze nejdu zo štátneho rozpočtu, to vôbec nie je napojené na štátny rozpočet. Bavíme sa o vnútornom finančnom a ekonomickom živote v rámci SPP. To je jedno, pán premiér. Tie peniaze patria nám. Všetky peniaze patria nám. Ale takto to bolo stále. To nespochybňujem. No tak teda, prečo teraz mňa niekto obviňuje, keď hovorím o tom veľmi otvorene, že štát chce ísť naozaj do súboja a chce garantovať predovšetkým ľuďom, aby tá cena plynu bola dobrá, a po druhé, hľadáme riešenia, ktoré budú znižovať tú stratu, napríklad cez korekcie, ako som to teraz povedal. Ja jednoducho vidím, že rokovaním teraz Gazpromom. Už sa rokuje sa veľmi intenzívne. Do 2 mesiacov očakávame závery o korekciách, čo nám významne zníži túto stratu, ale to je možné len vtedy, keď do toho aktívne vstúpi štát. O tom toto je, o ničom inom to nie je. Je to len o tom, či to tí ľudia zaplatia alebo nezaplatia. Ja hovorím, nemôžeme od ľudí teraz chcieť, aby sme napríklad o 20% zvýšili cenu plynu pre domácnosti. Viete si to práve predstaviť? To som chcel povedať, pán premiér. Toto je legitímna vec, každá vláda opakuje, má svoje nástroje, ako pomáhať ľuďom. A za toto, že hovoríme veľmi jasne, že ideme riešiť stratu, aby bola čo najnižšia, a ideme chrániť domácnosti slovenské pred zvyšovaním ceny plynu, za toto je podaný absurdný návrh od tých, prepáčte ešte. A kto privatizoval? Ale to si vyriešte s nimi, pán premiér. Vyriešte to s nimi, budete mať tú mimoriadnu... Nie, ja som sa pýtal na tú stratu, na to, z čo ju zaplatiť, a preto sa pýtam znovu, pán premiér, alebo teda budem pokračovať v tej téme, že veď práve, niekto by vám mohol povedať, že a čo keď raz príde deň, o 2 roky, o 3 roky, že už štát nebude mať peniaze na to dotovať tú cenu, a vtedy už nebude mať žiadne nástroje, ako českému akcionárovi spolu s GNT zabrániť, aby tie peniaze stiahoval, aby vôbec mal nejaké peniaze z tých 51% na to, aby ten plyn doplácal, a potom váš regulačný úrad príde a povie, povedzme, musíme zdvihnúť o 15%. Keď sa na to pozriete a pozriete sa, ako vyvíjali sa ceny plynu pre domácnosti, tak išli prudko hore v rokoch 2002 až 2006 za vlády Mikuláša Dzurindu. Potom išli, však ste to videli, boli veľmi stabilné, trochu išli dole za naše vlády, prišla vláda Ivety Radičovej znovu prudko hore. My sme povedali, my nemôžeme dovoliť ďalšie zdražovanie, veď to je sociálna politika. Nižšie dane, viete, aj pre podnikateľov. Pán redaktor, ja hovorím o fyzických osobách, ktoré platia za plyn. Súboj je o to, či ľudia budú mať o 20% drahší plyn alebo nebudú. My tento plyn zdražovať nebudeme a všetko preto urobíme. Pozrite sa. To rešpektujem. Len aby sa nestalo to, čo hovorím, že zrazu budeme musieť zdražiť. Tak príde niekedy pravicová vláda, tak zdraží. A tak to sa môže stať aj vašej vláde, pán premiér. 4 roky, nebudete mať peniaze. 2006, 2010 a 2012, 2013 sme sa nedotkli ceny plynu pre domácnosti. Ja garantujem, že v roku 2014 nepôjde cena plynu pre domácnosti hore. To je naša politika a za touto politiku si jednoducho musíme stáť. Dokonca by ste mohli povedať, že ak dopadnú rokovania s Gazpromom, môže ísť dole cena plynu? Momentálne je našou prioritou sa zaoberať cenami elektriny, pretože elektrina z hľadiska porovnania s Európou je veľmi dobre, vysoko ale bavíme postavená. sa o plyne. Nebudem hovoriť dopredu, pokiaľ nebudú výsledky rokovania na stole, tak, ale môžem garantovať, že nebude podaný cenový návrh, lebo to máme my teraz pod kontrolou cez matku. Nepodáme návrh na zvýšenie ceny plynu, ako navrhuje pravica na rok 2014. Tak ale máte tam aj váš regulátor, ktorý by to potom odmietol a chcel by, aby sa potom prichádzajú, ale potom sú arbitráže. Ďalšia. Ceny plynu pre domácnosti. Nedá sa to nejak trošičku, ja neviem, zvýšiť, pre Boha živého. Pán premiér, ešte to by chýbalo, aby ja som vám hovoril, že zvýšte ceny plynu. To počúvam dosť často. Ja som sa chcel spýtať iné. Nedá sa to nejak rozdeliť, lebo to, že sa snažíte držať ceny plynu aj za cenu teda dotácií, že peniaze nemôžu ísť inde, ale zase znamená, že dotujete tú cenu plynu pre ľudí, ktorí naozaj majú ten 400-eurový príjem. Mimochodom, váš pán minister financií hovoril, že by ste ho vedel vyžiť, ale to je zase iná téma. Ale takisto dotujete ceny plynu aj pre ľudí, že si s tým vykurujú veľké baráky, veľké vily, milionári. Nedalo by sa, či moja otázka, nedá sa to nejak už dnes je už dnes je kategorizácia spotrebiteľov alebo odoberateľov plynu podľa toho, aký máte odber plynu, ale v poriadku, aj toto je téma. Je to možné? Samozrejme, môžeme sa pozrieť na to,
že či ešte viacej neurobiť adresnosť do tohto systému, to sa dá. O tomto sa určite môžeme baviť, že ak niekto napríklad používa plyn na vykurovanie bazénu, no tak by asi mal platiť viac ako ten, kto to potrebuje na kúrenie a na reálne prežitie. To je v poriadku, o tom sa určite budeme ďalej baviť, to je vec, ktorá je veľmi zaujímavá. Čiže znovu, ja som veľmi rád, že schôdza bude a najmä ma teší to, že kto túto schôdzu zvolal. Tí, čo sprivatizovali, predali SPP. Teším sa na to, ako budete argumentovať jeden druhému. Možno ešte jedna otázka. Vláda aj tento rok, aj minulý rok sa snažila pomôcť veľkým firmám stimulmi, už rôznej úrovne, odsúhlasili sa tam nejaké desiatky miliónov eur. A teraz zaujímavá otázka, že štát teraz získal 100% kontrolu na SPP matkov. Hovoríte, že máte to plne v rukách. A teraz moja otázka, že nebudete rozmýšľať aj tu nejak viac pomôcť, povedzme, podnikateľom? Ja neviem, keby som sa priamo opýtal, nemáte v pláne, povedzme, namiesto nejakých daňových úľav alebo priamej hotovosti podnikateľom im ponúknuť, že ako stimul lacnejšiu cenu plynu? Nejakým konkrétnym? Je rozdiel pri dodávke plynu pre domácnosti a pre podnikateľskú sféru. Ja viem, ale teraz už to máte celé v rukách. Nie, v prípade domácnosti je tam regulátor, v prípade dodávok plynu pre podniky a pre firmy to je trh. S trhom nemôžeme nič urobiť. Ale čo môžeme urobiť? Ale môžeme urobiť niečo iné. Môžeme v prípadoch, ktoré sú hodné zreteľa, napríklad dnes ráno som mal rokovanie s jednou veľkou firmou zo Slovenska, nebudem hovoriť ktorou, ktorá má vážny problém. A vytvoríme ad hoc skupinu, ktorá bude rokovať aj z SPP, aj s regulátorom, či nevieme nájsť nejakú schému, ktorá presne v oblasti napríklad distribučných poplatkov za plyn pomôže. Toto je vec, ktorá sa bežne robí namiesto možno investičných stimulov v podobe daňových úľov alebo kešových peňazí. Potom si viete, čo vypočujete do opozície, že to je stranická korupcia, že dávate vybraným podnikom lacnejší plyn. Viete, čokoľvek robíme, tak opozícia má na to iný názor, ale v tomto prípade my musíme udržať zamestnanosť, musíme bojovať za každé jedno pracovné miesto na Slovensku. Mám tu ešte 1000 otázok, pán premiér, ale musíme končiť, tak posledná snad na vás. Neexistuje, že by vláda cúvla z tohto obchodu, že by zvrátila predaj, alebo teda kúpu, alebo prevod SPP matky? Nie je to žiadna kúpa, dobre, že to hovoríte, lebo to je prakticky zadarmo. Ale za všetko sú peniaze, pán premiér, nič nie je zadarmo. Je to opcia, ktorú sme vyhrali v tom súboji a preto je to pre nás tak dôležité rozhodnutie politického charakteru. My predsa robíme to, čo máme napísané v programovom vyhlásení vlády. Naprávame chyby zlej privatizácie, chránime domácnosti pred zvyšovaním cien plynu a získali sme nástroj, ktorým vieme zagarantovať plnenie programového vyhlásenia vlády. Ideme ďalej. Aby ste to zvrátili. Nemáme dôvod, absolútne žiadny. Predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico, ďakujem, že ste dnes boli, pán premiér. Ďakujem za pozvanie. Dovidenia. Do počutia.